Po medializácii správy o diaľničnom privádzači veľa ľudí, najmä Harichovčanov, ale aj Novovesčanov sa ma pýtajú, čo o tom myslím. A pochopiteľne majú aj vážne obavy. Práve preto som sa rozhodol otvoriť tému na zasadnutí krajského zastupiteľstva. V médiách a na sociálnych sieťach sa objavila informácia, že štúdia uskutočniteľnosti Harichovského obchvatu, ktorú KSK v Lani objednal, je takmer hotová, alebo už hotová a sú známe nejaké indície týkajúce sa zámeru. Je krátky diaľničný privádzač bez obchvatu mimo Harichoviec naozaj taká skvelá výhra, ako nás niektorí chcú presvedčiť? Ja osobne mám vážne pochybnosti. Táto interpelácia je na základe množstva otázok od Harichovčanov, ale aj Novovesčanov po medializovanej správe o stavbe diaľničného privádzača, ktorý má spájať D1 pri Lavoči so Spišskou Novou Vsou. V médiách a na sociálnych sieťach sa taktiež objavila informácia, že štúdia uskutočniteľnosti Harichovského obchvatu, ktorú KSK v Lani objednal, je takmer hotová, alebo už hotová. A sú známe nejaké indície týkajúce sa zámeru. Keďže obyvatelia obce majú pochopiteľné veľké obavy, či sa v horizonte niekoľkých rokov, dekády, či vôbec obchvat realizuje, sú konfrontovaní s realitou, že ak sa spraví privádzač bez obchvatu, čaká ich obdobie kalamity a pohromy, keďže sa násobne zvýši premávka cez dedinu, ktorá je už teraz v kritickom stave. A najhoršie na tom je, že to bude nočná mora bez jasného konca, pretože sa nikto neodvážuje ich zodpovedne ubezpečiť, že ten obchvat raz bude. Niektorí by chceli upokojiť občanov vysvetlením, že schválenie stavebného povolenia na kratučkom úseku prevádzača je malý kročík k realizácii celkového pôvodného zámeru s odklonením dopravy mimo obce obchvatom. Vraj sa z toho máme tešiť. Tešiť sa môžu Levočania, podotýkam, v Prešovskom kraji, že sa zníži premávka okolo hlavnej kruhovej križovatky. Je diskutabilné, či skratenie cesty o pár minút priniesie reálny benefit pre Novovesčanov a iných motoristov, ktorí sa chcú pripojiť na diaľnicu alebo z nej zísť. Keďže lievik, ktorý sa tvorí v Harichovciach, najmä keď je pri moste stále jednosmerná premávka so semaformi, bude mať dlhodobý negatívny dopad na plynulosť dopravy. Pre obyvateľov tejto malebnej a perspektívnej dediny je bohužiaľ zatiaľ predpísaný katastrofálny scenár, v ktorom sa ich majetok a zdravie, fyzické a psychické ničia. Nikto nepochybuje o regionálnom význame privádzača, ale ak sa to nerobí naraz a simultáne s obchvatom, bude to nesitlivý a neľudský čin voči našim susedom Harichovčanom. Poprosím ťa, pán predseda, o predbežné informácie z štúdie písomné ako odpoveď na interpeláciu. A ak disponuješ nejakými základnými informáciami, viem, že občania nášho regiónu, najmä Harichovčania, by to ocenili počuť aj teraz stručné a ústne z plénu. Nikto nevie garantovať, kedy či vôbec obchvat bude. Ja som za koncepčné riešenia a nie čiastočné, ktoré len mierne zvýši komfort, ale na úkor Harichovčanov. Verím v ľudskej empatii, tak buďme dobrí susedia a nenechajme ich v štychu.